Kamo, ja som sa reálne zlakol. Keď to je také rozmazané na tom videu. Trochu. A nie nejako, že to zle. Na život to vyzeralo dosť lepšie. Ešte si ukážeme tu. Aké to niečo. Kámo, to moc svieti. To sú škeletoni. Počkaj, keď to zhasnem. Tak to je trošku vidieť. Zaostri. Tak to je takéto škeletoni. A na život to vyzerá strašne dobre. Ale tak to vyzerá zle. Škoda. Ale oni strašne svietia, že? Tí skeletoni.